Opozícia hovorí, že koalícia nepredkladá nejaké jasné, zreteľné a hmatateľné dôkazy. Dokonca aj premiér vo svojom vyjadrení povedal, že v podstate v týchto protivládnych protestoch a v nejakom možnom pokuse o štátny prevrat aj opozícia, konkrétne aj Progresívne Slovensko. Tak ako sa na to pozeráte vy? No, posúďte sami, pán redaktor. Teraz ste sa spýtali pána ministra, podpredsedu vlády, kde tie dôkazy sú. Po týždni takéhoto grilovania jediné, čo vyprodukovali, bol e-mail napísaný chatbotom, OK? Ja som počúval veľmi pozorne pána ministra v príprave na túto debatu. Vystúpil v Infovojne, čo nie je kanál, ktorý počúvam veľmi často, pán minister, ale kvôli vám som to urobil. Kvôli vám som to urobil. Neviem, či by som popísal Infovojnu ako váš kanál, lebo aj vám tam vidia občas naložiť, ale rozhodne zhodneme sa, že je oveľa bližší vám na Viete, čo máme sa to, jak som ja položil otázku? Je veľa bližší vám ako nám, nás tam vyslovene nenávidia. A ešte aj, pán redaktor, ešte aj redaktori v Infovojne popísali tieto slova o prevrate ako čo? Pamätáte si, pán minister? Ako šarádu. Šaráda. Nie moje slova, ale slova ľudí z Infovojny. OK, doslova povedali, že po tak vážnych obvineniach, pán redaktor, a to je vaša otázka presne, že po tak vážnych obvineniach musia nasledovať veci ako nejaké že zatýkania a niečo vážneho. No ja evidujem, že minister vnútra odletel najskôr na lyžovačku, potom si zobral lietadlo túto pána Kaliňáka